Športuj v prírode. Pohybový program vo vonkajšom prostredí pre dievčatá školského veku 10 až 15 rokov. Naším cieľom bude vyhodnotiť vplyv nášho pohybového programu na úroveň telesnej zdatnosti a zloženie tela dievčat školského veku od 10 do 15 rokov. Vychádzame zo štúdie od autorov Barbieu, Johnson, Howe, ktorí sa zamerali na pohybový program na zlepšenie kondície a telesnej kompozície afroamerických dievčat vo veku 8 až 12 rokov, ktorý bol pre naše potreby upravený. Cieľová skupina nášho programu budú školáčky, dievčatá 10 až 15, rozsahu 10 až 15 rokov. Miesto realizácie programu sme si vybrali atletický štadión na základnej škole Šmeralova, cyklochodníky a turistické chodníky v okolí mesta Prešov a všetky vonkajšie športoviská, ktoré nám okolie mesta Prešov ponúka. Dĺžka realizácie programu bola stanovená na 12 týždňov, čo vychádza 3 tréningové jednotky týždenne. Pred začatím nášho pohybového programu prejdú dievčatá vstupnou diagnostikou, ktorá bude prebiehať v niekoľkých fázach. V prvom kroku získame informácie od dievčat prostredníctvom dotazníka. Obsah dotazníka bude zložený zo somatických a zdravotných ukazovateľov, taktiež budú odpovedať na otázky o pohybovej aktivite v ich dennom režime. Následne sa dievčatá podrobia funkčnému vyšetreniu tzv. Záťažovej spiroergonometrii. Je to funkčné vyšetrenie s ergonometrickou záťažou. Záťažové testy poskytujú informáciu nielen o telesnej výkonnosti jedinca, ale i jeho reakcii na záťaž, vplyv tréningu na organizmus, jeho imunitný systém a neposlednom rade jeho celkovú výkonnosť. Ďalším krokom je diagnostika zloženia tela v Diagnostickom centre Fakulty športu Prešovskej univerzity. Dievčatá podstúpia vyšetrenie na prístroj InBody 770, ktorý využíva priamu analýzu segmentovej multifrekvenčnej bioelektrickej impedancie. Po tejto rozsiahlej diagnostike budeme mať všetky potrebné údaje na realizáciu pohybového programu. Pohybový program bude upravený podľa individuálnych požiadaviek daných jedincov. Obsah pohybového programu sme rozvrhli do 12 týždňov, počas ktorých dievčatá absolvujú 35 tréningových jednotiek. Obsahom tréningových jednotiek bude všestranná škála pohybových aktivít a viacero druhov športov. Našim cieľom celkovej cvičovnej jednotky bude rozvoj pohybových zručností vo futbale. Začneme prípravnou časťou, kde začneme dvoma kolečkami okolo hracej plochy. Následne si prejdeme bežeckú abecedu atletickú a zakončíme to dynamickou rozcvičkou a zahriatím tela. Ruky sú bok, kružíme hlavou vpred. Cca 10 krát, 10 krát vľavo. Prechádzame na spodné polooblúky. Takisto 5 krát a 5 krát zadné polooblúky. Prechádzame na rotáciu ramien smerom vzad. Ruky sú pri tele a smerom vpred. Všetko opakujeme za 10 krát. Prechádzame, predpažíme, rotácia za pesti, 10 krát pravo, 10 krát vľavo. Prechádzame na predlaktie a 10 krát pravo, 10 krát vľavo. Rotácia celých páží pred, vzad, rotácia pravá páža vpred, ľava vzad a opačne. Všetko opakujeme 10 krát. Nasledne prechádzame na rotáciu panvy, ideme spodné polooblúky. Takisto 10 krát a nasledne prechádzame do rotácie panvy hlbokým záklonom. 10 krát pravo a 10 krát ľavo. Nasledne prejdeme na zem. Prechádzame na oporu kolien a rúk. Máme rovný chrbát a nohu rotujeme smerom vpred, pravú cca 10 krát a nasledne 10 krát ľavo. Druhá noha pred a vzad.
zostávame v tejto pozícii, prechádzame za zanožovanie, práva 10, práva 10. A následne druhá noha. Po týchto cvikov stávame na zemi, kde švihovú nohu pravú, následne ľavú, robíme 10 švihov po boku, hop. A následne ľava. To isté na bruchu. Následne prechádzame na rotáciu pravej nohy k ľavej páži a ľavej nohy k pravej páže. Hop a ľava. Takže začíname nízkym skippingom. Nasledne stredný. Vysoký. Predkopávanie. Zakopávanie. Sval bokom. Druhá strana. Sval bokom pred. Sval bokom vzad. Indiánske poskoky. Poskoky s vytočením kolena. Výpady s rotáciou trupu. Výpady bokom. Nízkeho skippingu do hlbokého predklonu. Takže dobrý deň, prechádzame na hlavnú časť našej tréningovej jednotky. Ako sme v podstate spomenuli už na začiatku, bude zameraná na v podstate na nácvik herných činností jednotlivca, od prihrávky po vedenie lopty, bude mať 4 cvičenia. Prvé v podstate už máme pripravené. Budeme tu zamerané na nácvik hernej činnosti jednotlivca vedenia lopty. Začneme v podstate takýmto spôsobom. Dievčatá, hráčky vytvoria zástup pred kužermi a budú vykonávať pravou nohou vedenie lopty. Následne naspäť sa vrátia, jemne opäť vedenie lopty. No a takýmto spôsobom budeme opakovať 10 krát s tým, že 5 krát pôjdu iba s pravou nohou a 5 krát s ľavou nohou. Takže ďalšie cvičenie v poradí druhé, taktiež bude zamerané na hernú činnosť jednotlivca a vedenie lopty, respektíve nejaký ten dribbling. V podstate budeme potrebovať priestor približne 20x20 metrov široký. V tomto priestore budú postavených takýchto 8 jednometrových bránok. V podstate našou úlohou, respektíve úlohou tých hráčok bude po časovom limite 1 minúty v podstate nejakým spôsobom driblingom prejsť čo najviac bránok. Budú si v podstate sami počítať, bude to hromadne, všetci budú naraz a budú si počítať počet prejdených bránok a následne to zopakujeme párkrát. V hlavnej časti bude v podstate taktiež cvičenie zamerané na hernú činnosť jednotlivca, vedenie lopty a skôr takým štafetovým herným spôsobom. V podstate postavili sme si ihriska, ale respektíve zónu, v ktorej to budeme vykonávať. Hráči sa rozdelia rovnakým počtom na jednu stranu, na druhú stranu, s tým, že budeme vykonávať
vedenie lopty za petovým spôsobom. Smerom tam pôjdeme pravou nohou. Následne v tomto kruhu zašľapneme loptu, zoberieme kužel a vrátime sa vedením loptom ľavou nohou. Tým, ktorý skôr pozbiera kužel, vyhráva. Takže názorná ukážka. Pravou nohou vedenie lopty. Takže posledným cvičením v našej hlavnej časti bude zamerané na nácvik herných činností jednotlivca, konkrétne streľby. V podstate budeme potrebovať veľkú bránu, loptu. Vo veľkej bráne máme znázornený priestor, kde sa budeme snažiť v podstate to zakončenie umiestniť. Budeme potrebovať spoluhráčov, ktorí vytvoria zástup pri tomto kuželi. Jeden hráč sa postaví sem. Nasleduje záverečný taktický stretching, ktorý bude pozostávať z 10 cvičení, kde sa poriadne ponaťahujeme a uvoľníme. Na tento stretching budete potrebovať len podložku a nič viac, tak poďme na to. A teraz nádych a z výdychu idem dole, dotknem sa špičiek nôh. Nohy mám vystreté, chrbát taktiež. Sadneme si na zem, ľavú nohu vystrieme, pravú mám pokrčenú. Nádych a s výdychom ideme dole. Nemusíme sa dotknúť špičky, ale chrbát tlačíme vlastne k stehnu. Pravú nohu vystrieme, ľavú pokrčíme a opäť nádych a ideme dole. Nemusíme sa dotknúť špičky, hlavne tlačíme chrbát k stehnu. Nohy spolu, hlboký nádych a s výdychom idem dole, tlačím chrbát, stehnám, čítim zadné stehná. Pojím chodidlá, vystriem chrbát, kolena tlačím dole, naťahujeme vnútorné stehná. Sa do chudovej polohy, sadneme si na pety, vystrieme ruky, celú si oprieme o podložku a zhlboka dýchame. Prejdeme do kobry, kde si tu natahujeme chrbát, do jednej, do druhej strany a vrátime sa naspäť do chudovej polohy. Do hlbokého dreku. Oprieme lakte o kolena a ponaťahujeme sa. Pomaly sa vyrolujeme hore. Idem cez zadné stehná, chrbát. Ponaťahujeme si lýtka, takže ľavou nohou vykročím vpred. Opriem ruky a tlačím lýtko, tlačím petu k zemi, aby som si ponaťahovala lýtka. Vymením. Nádych. A výdych až k zemi.